Budem sa ponáhľať a to aj chcem vlastne, aby ste povedali, pani príslušnička z odboru kontroly, pretože vlastne ja nebudem čakať, keď ako vlastne vidíme ten odbor kontroly, aké robí obštrukcie, aké robí protizákonnosti, že povie, že sú na obede, potom nepovie, že bude volať kolegovi, sekretárka, alebo vôbec nezdvíha, alebo potom sa volajú za 2 hodiny, povedia, že neprídu. Ja vlastne, aby som kryl sám seba, aby som kryl aj vás, aby vám neurobili vlastne nejaké veci zlé. Takže ideme vlastne podľa zákona. Zákon o sťažnostiach hovorí jednu vec, čo sa týka vlastne odboru kontroly prezídia. Keď chce niekto podať sťažnosť, vlastne orgán vlastne s ním má spísať sťažnosť. Oni robia zo mňa, pripomínam, idiota, debila a neviem ešte akého človeka, pretože vlastne na tie veci, ktoré oni povedia, lebo oni vám určite povedia, že aby som napísal, aby som vlastne poslal. Ale keď to aj tak bolo, keď to doručujem potom, vlastne keď sa mi podarí míňať cudzí majetok, tak následne vlastne oni neodpovedajú. A sú dôvodne podozriví vlastne z viacero protiprávnych konaní, že kryjú viacero príslušníkov polície a hlavne tú pani hovorkyňu, ktorá vlastne videla a počula, čo vlastne potvrdila aj policajtom, vlastne, ktorí tu prišli, keď bola polícia volaná vo veci kameramana Jojky a pani vlastne z odboru prezidia, hovorkyňa prezidia nezasiahla ako policajtka. Takže oni preto v tej veci nechcú konať ani vyšetrovať a chcú to nejak premlčať. Čas sa krátky a ozaj sa môže stať, že 2 roky prejdú a disciplinárne previnenie sa potom nevyrieši a potom už budú veľkí frajeri a potom po 2 rokoch napíšu, už je to premlčané. Takže odbor kontroly je dôvodne podozrivý z trestnej činnosti. Už odteraz vlastne nebudeme len sľubovať, lebo doteraz sa len hovorí, že podám na nich trestné oznámenie. A nepodal som doposiaľ, hej? Ja môžem povedať, ale nemusím to urobiť. Ale samozrejme, keď odbor kontroly vidím, že si robí dobrý deň, ako napríklad aj odbor kontroly je vlastne svedok a zároveň aj môže byť páchateľ, pretože on videl svojho kolegu, kamaráta alebo známeho fajčiť vo Vinohradoch. Napriek tomu, že to bolo napísané a bolo to adresované aj tu na NAKU, čo NAKA neodpovedala ani UBOK ani len raz, NAKA len z začiatku, možno 2 dopisy z tých histórie vlastne Slovenska, čo som odosielal. A oni sú povinní si neponehať listy, oni sú povinní to odosielať na útvary, ktoré sú povinné zase sa s tým zaoberať. Ja neviem, pani, vlastne, čo by som ešte také dôveryhodné povedal, alebo ako by som vlastne komunikoval, lebo tu prídu právnici, prídu tu na výsluchy, predstavia sa dobrý deň, oddajú občiansky, rešpektujú vaše pokyny. To isté robím aj ja. Následne, čo očakávam, len to, aby sa robilo podľa zákona. Už tu na základe tohto správania a chovania vlastne týchto ľudí z odboru prezidia môžeme vlastne toto historicky zapísať do historicky Slovenska, že toto neexistuje, toto je nepochopiteľné, neuveriteľné a priam neskutočné. A ešte nechcem vám robiť takú vlastne zlobu, lebo vy ste mladá, aj váš vlastne partner, aj šikovní obidvaja fyzicky. Vy to podľa môjho názoru možno ani nemusíte vedieť, lebo vy nepracujete vlastne na obvodných oddeleniach, ale chcem sa vás spýtať, možno váš kolega bude vedieť, vlastne, že ktoré veci mi 100% nikdy nepotvrdil, len povedali, je príkaz a nariadenie ministra, kde vo veci prístupkov majú vypočúvať na dožiadanie. Dajme tomu, tu sa niečo stane v Bratislave a ja budem oznamovateľ. Tak polícia bratislavská musí ma dať vypočuť do Kysuckého mesta, kde bývam, vo veci prístupkov, pozor. No a oni, policajti, mi nevedia povedať s určitosťou, presnosťou, niektorí ani nevedia, že to nevedia. A pritom včera v Kysuckom meste povedal jeden pán, čo robil na stálej službe, každý policajt to musí vedieť. Tak keď povedal každý, tak sa preto aj vás chcem spýtať v tom dobrom zmysle, a vlastne, že či máte vedomosť, alebo nemáte vedomosť o tomto rozkaze, príkaze, lebo ja ako občan vlastne nemám vlastne možnosť prísť a pozrieť si ten príkaz, vlastne čo tam hovorí policajtom obvodných oddelení, keď vyšetrujú vlastne prístupky, kde som ja napríklad oznamovateľ, už keby som bol aj obvinený z prístupku, to isté má robiť tiež policajt, dajme tomu, že z Trnavy alebo z Bratislavy, poslať dožiadanie do Kysuckého mesta a tam ma vypočuť. Tak sa vás chcem spýtať, pretože aj včera mi bolo povedané na stálej službe, že môžem ísť na prezidium, môžem tieto informácie žiadať, hej? A následne vlastne aj to je predmet komunikácie s odboru kontroly, pretože toto nerešpektujú viacerí ľudia, či odbory kontroly, či policajti, neodpovedajú na listy. Ja za tento čas, čo som tu nechodil, som doručoval krajskému riaditeľovi v Žiline. Ani len jeden dopis neevidujem od písania. Preto som sa rozhodol, že znovu tu začnem chodiť a znovu tu doručovať listy a
tým pádom vlastne bratislavské orgány budú mať vlastne robotu s týmto sa zaoberať. Pretože nikto sa nevie postaviť zo stoličky, zavolať, dobrý deň, haló, konajte si v rámci zákona tej Žiline, my vašu robotu nebudeme robiť, vy tie isté peniaze berete ako vlastne my, takže vy si plňte svoju povinnosť a občan vám to ešte odosiela aj na druhej strane listov, máte to v knihách, kde vám to on prefotí a pošle v tých listoch, kde je povinnosť každého orgánu odpovedať. Takže preto ja žiadam z viacerých vlastne dôvodov, aby odbor kontroly prišiel a som ňou komunikoval. On nie je vlastne odbor kontroly, že má zakázané neprísť alebo že nekomunikovať. Vtedy boli veľkí frajeri, keď sa nenahrávalo, vtedy vedeli chodiť. Vy ste tu ešte vtedy nepracovala, ani váš kolega. Ale keď sa tu začalo nahrávať, už bojkovia vlastne sa zlákli, že z úradnej povinnosti sa zistí podľa toho videa. A bojkom odkážte, ak si dajú záležať, vlastne, že kde je nový YouTube kanál. Ak si dajú záležať bojkovia aj Facebook, aj bojkové, alebo staré Facebooky, alebo staré YouTube kanály. A pozor, už sa nebude ani hovoriť, že sú dôvodne podozriví z mentálnej retardácie, pretože asi pravdepodobne nepoznajú predpisy a zákony a naše vlastne ústavné práva, nejaké americké firmy, pretože ja som nepoužíval nikdy žiadne vulgárne slova. Ale toto vlastne mohol písať aj odbor kontroly v mene YouTube kanála a vydávať sa. Lebo YouTube kanál bol zrušený preto, že údajne vlastne som porušoval podmienky. Jedine, kto porušoval podmienky, je YouTube kanál, keby to oni boli, pretože na tých vlastne videách, ktoré boli uložené, súkromné, boli pokusy o vraždu mojej osoby. Takže oni boli povinní to odovzdať na orgány, lebo ja som si to tam uložil, lebo ja som nemohol tých páchateľov zverejniť, keď boli civilné osoby. Tak ja som si to tam uložil, ale len tak, aby som to ja mohol vidieť. Ale je logické, že to môže vidieť aj YouTube kanál, keďže to je to súkromné. Ja a oni. A oni to mali nahlásiť, keďže ide o závažný trestný čin a na 10 rokov. Takže vás chcem poprosiť, ja potrebujem zavolať z roku 2010 o sťažnostiach. Oni môžu povedať, že si myslia. A ja si myslím, že sú chorí na hlavu. Ľudovo povedané, hej? Že majú diagnózy F70, že majú diagnózy F20. Ja si to myslím, som o tom presvedčený. Ale bohužiaľ, mám vlastne iba len možnosť povedať, že existuje na to dôvodné podozrenie. Oni mi nedali na papier s tými paprčami, čo majú paprče, lebo inak sa nedá povedať o ich vlastne rukách, že majú ruky, majú paprče, lebo chovajú sa tak, ako sa chová divá svinia. Že hrabe hoci kde, ale nekoná to, čo by mala konať, že konať sa správne. Takže tento odbor kontroly čokoľvek môže povedať, že oni vedia. Oni vedia, tak nech to dajú na papier, že viem písať. Čo sa boja, že raz budú z toho obvinení, že sa tam podpísali? Klamu, pretože to nikto nemôže povedať. Pretože ja môžem vedieť písať, dajme tomu. Včera som mohol vedieť písať, dneska sa mi mohlo pohoršiť zdravotný stav fyzicky, alebo psychicky, alebo hociaký a už neviem písať. To máte ako človek s demenciou, nie? Človek, ktorý bol vyštudovaný a je starý človek, tak chytil demencie, už debil. A následne vlastne predtým bol vyštudovaný človek. Takže odbor kontroly má titul znalcov. Odbor kontroly je vlastne človek, ktorý koná tak, ako by konať nemal. On využíva také možnosti, tak potom robia všetky veci znalcov z odboru zdravotníctva, psychológie, psychiatrie, proste hociaké znalecké postupy, ktoré oni nemajú práve robiť alebo sa vyjadrovať a sa na to všetko vyjadria, keď sú múdri. Ja už neviem potom, ako s nimi komunikovať, ako sa s nimi vlastne baviť. Oni touto formou dokazujú, že si ľudí nevážia, že si robia podsmech, že si robia srandu. A ja nemôžem byť ponižovaný, ja nemôžem byť urážaný. A potom samozrejme, keď im pravdu človek poví, tak sa potom pomstia. A potom toto ich správanie zneužíva vlastne celý systém Slovenska a viaceré orgány. A viaceré orgány si dovolujú protizákonne konať. A ešte vám jednu vec základne poviem. To som zabudol povedať. Viete, z čoho som podozrivý? Že policajt ma zase predvoláva, ako sa to volá, Ivan Papajči, tak nejako nie, to je nepodstatná vec. Ale železničný policajt na 12.11. ma predvoláva, že som podozrivý vlastne z priestupku, nakoľko som sa nedostavil do Trnavy vo veci priestupku. To je smiešne, lebo v ten deň som si ho nahrával a v ten deň som mu volal, že mám bolesti v ruka, že nemám peniaze vlastne na cestu. A on vo veci priestupku ma mal dať vypočuť do Kytského Nového Mesta. No a potom ešte jednu vec, čo ma zobrali vlastne z vlaku, kde ešte som mal 2 týždne čas na predvolanie, zobrali ma tak ako Usama bin Laden na políciu. Ja som neodmietol vypovedať v tej veci, ja som povedal, že odmietam vypovedať preto, lebo tu nemám právnika,
právnika, lebo ja ako aj oznamovateľ môžem mať právnika a keď to žiadam, oni to musia vlastne odročiť a znovu mi poslať predvolánku, čo neurobili a nedali to do žiadania. A potom následne si vymysleli, lebo ja som to nepodpisoval, nemal som okuliare. Tak neviem, čo tam napísali okresným úradu a okresný úrad v Trnave mi poslal na 7.11. obvinenie, že som sa dopustil protiprávneho konania, že dopustil, nie že podozrivý, dopustil, že som orgánu vlastne odmietol akože vypovedať a spolupracovať ohľadom nejakej protiprávnej konania prístupu, čo je smiešne. Len teraz oni zabudli, keď robia zo mňa debila, idiota, že okresný úrad, ale aj tento policajt železničný bude musieť, keď bude chcieť mňa vypočúvať, zaplatiť 1 000 eur znalcovi, aj okresný úrad, to je 2 000 eur, minimálne urobia škodu štátu, ak nie viacej, lebo znalecké posudky takto stoja. No a znalec sa ešte predtým, ako povie verdikt, či som vedel rozpoznať svoju protiprávnosť, z toho podozrení z priestupku, tak sa vyjadriť, či chápem zmysel toho priestupkového konania a či je potrebné ma vypočúvať, či ma môžu vypočúvať. A bez toho, keď to nebudú mať, tak ma nemôžu vypočúvať. A keď ma budú vypočúvať, tak budú porušovať zákon a budú zneužívať svoje funkcie. Takže zase to bude do trestnoprávnej roviny. To, čo sa robí na tomto Slovensku, je neúnosné, zákerné, podlé. A na toto je, lebo mi nezdvíha aj odbor kontroly Trnava, aj včera, každý deň, no tak preto som prišiel na nadradený orgán. A to je prezidium odboru kontroly, ktorý vidí na vlakovej stanici, čo mám nakamerované, že ich kolega, alebo kamarát, alebo ja neviem, kto to bol, ale sa spolu bavili, spolu odchádzali do vlaku, do Trnavy, ten vysoký, ten chudý, odtiaľto, a videl ho fajčiť. V celom areáli je zakázané fajčiť. No tak ja to nemôžem vlastne. Ponáhľam sa, lebo, koľko je už? Už 12 minút vlastne komunikujem a pripadá mi to ako minúta. Takže skúste vlastne im zavolať a povedzte, že od zajtra už mi vlastne došla trpezlivosť. Ja už si zmenili predpisy, to by ste ma potešili. Chvála Bohu, keby odbor kontroly. Ako? Ale odbor kontroly? Ajajaj, to je fajnové. A vtedy im to nevadilo? No počkajte, ale vtedy sme volali stále a nikdy nič nehovorili, že... Ale nie je to pravidlo písané, nemusia mať vtedy. Že presne tak, že to by museli mať tu nariadenie predpis a vy by ste museli mať tu, že nemôžu odtiaľ volať. Takže môžete volať, nie? Tak zavolajte. Tak počkám, aby som nepočúval tie nezmysly, alebo mám čakať. Tak počkám. Aha. Tak počkajte. Hej, že... Chcete s niekým komunikovať, mám povedať. Áno, ale povedzte, ak budú porušovať svoje vlastne funkcie a zákon o sťažnostiach, hneď od zajtra doručím na útvar inšpekcia a pôjdeme osobne podať trestné oznámenie. Už by do dnešného dňa som to len vyprával. Ale od zajtra to budem vlastne už robiť. Pôjdem normálne na útvar inšpekcie osobnou formou a budem podávať na nich trestné oznámenie za zločin a pokračovací zločin zneužívania právomoci verejného činiteľa. Pretože ja postupujem podľa zákona a oni si robia z mojej osoby posmech, ak budú zase to isté vyprávať, to, čo vyprávajú. A povedzte, prosím vás, povedzte im, že keď už si budú robiť posmešky, že aby ste mi poskytli papier, že koľko môžete poskytnúť papiera, keď si už budú robiť posmešky. Skúste tam, hej, zavolať pani. A to im rovno povedzte, ale to ak by náhodou si zase posmechy robili. A ja si myslím, že ani nezdvihnú. Tak neviem, či niekomu odkážete, alebo ako službu konajúcemu a rovno vám mám odkázať, že ak nepôjdu, alebo niečo také ako zvyčajne, tak zajtra to pôjde oznámiť. Ale osobnou formou trestného oznámenia podať na inšpekciu. No potešíte ma, keď povedia si, budú si robiť srandy. Pani sekretárka, že dobre, vybavím. No, zase. A to je zase ťahanice. Tak dobre, tak vám to takto poviem. Počkám 5 minút, to je dáva logiku. Za 5 minút sa musí spojiť, lebo ona vie. Pokiaľ za 5 minút nezavolá, to bude obštrukcie, to je celé. Koľko hodín, aby som videl?